Ahojte, sme pri ďalšom dieli Skyrime. Teraz hry Skyrim. A dneska sa vydáme na úlohu nájsť nejaký zlatý spár, ktorú som dostal od Kučmára. A ideme nejak tam. Počkať. Nechcem toto. Ne. Fail. OK. Že máme oheň v oboch rukách. To je super. No a my teraz... No musíme niečo, musíme nájsť cestu, no. Nejak takto. Pod ničkom. Môžiš. Iha, nejaká veža. Pozrieme sa tam. A ty hajzrik. Aha. Povie niekto a potom zhorí. Kde je? Áno! Zoberáme. Zoberáme našec. Sorry! OK, mám tu aj veci. Máte tam nejakú tú ulicu? Majú. Mana, zlato, veľký náhrdelník. Ten si môžem na seba nechať. Máme. Máme železné rukavice. Sme vymakaní. Ne, čo je to? Bordel. Vedel som, kto išiel dole. Je to ďalej. OK. Ideme ďalej za odlohou. Tá nás vedie niekde tam. Ja sa to rýchlo zasejvujem. OK, rýchle ukladanie. Ja už sa ako, že tam niekto je, a to je plášť. Ja, pekné ruiny. Dali si na tom záležať, je vidieť. Mohyla temných vôd. Uha. Drsné názvy, kokos. Takže dneska mám na pláne spraviť túto úlohu a to by bolo vlastne v podstate aj tak všetko. Ty kokos, jak sa tu oné prevalila. Neutekaj, ešte tvoje veci. Máme. Jak chceš, ale ja budem asi skorej. No tu si. Netrafil. Nič. Tie železné lieky sa hodia, tuším. Dajú sa to, tuším, predať dobre. Jo. Prvý dungeon. Sa teším. No poďme, nejak dlho to trvá. Toto loadovanie.
Tak, to je môj počítač. Je troška laží, dobre, pohode. Už pohode. Se slabúčky. Ešte teba. Toto. Potreba nič. Nič. Spáť sa mi nechce zrovna. Eurobecká sakára, to sa bude hodiť. O, 78 zlata. Super. Prepálime sa cesta. Ďalšie zlata. Nič. Nič. Nie, ale... Okej, tu je zahrabané. To sú pomerne priamočiare tie chodby, lebo vlastne nikam ináč to nezavedie. Predáme. Oh, ty si čo za čachva. Bandita psanec? Ale vydržíš ako dosť? No choď tu máš len taký obchodník. Kde sú ostatné? Skúsme to spraviť tak, ako to majú hentom. Had? Toto je asi padnuté odtiaľ. Á, nie, robím si to srandu, ja som to vedel. Ale keď som na to prvýkrát prišiel, tak som to prišiel presne tak. Kameň duší, to sa hodí. Prázdne, truhla. Bereme. Prázdne. Ísť. Dobrá. Tapsárstvo sa zvyšuje na 16. Dobre, pickpocketing. Točí to schodisko. Čo to? Oj. OK. Čo tu máš? Zahodí. Čo tu máš, čo máte? Vybereme samý lan. Ergo pohrebakov. Ty kokos, ja som si teraz všimol, že ja nemám oný mikrofón. Né, to je fail.
Á. OK, tak sorry. Ospravedlňujem sa. To sa stáva, ale aspoň som nemal... Ne, neposádzaj sa. Aspoň som nemal vypnutý, aspoň troška ste asi počuli. Niečo počujem. A to... Tu máš svinia. Biesný. To nemôžeš. Otravili mne? To je strašné. A ne, však vydržím. Ne, nevydržím! Tak tvary, toto si tiež doplníme. Skap. Ty debil. Máme tu niečo? Áno, máme. Zlato. Vyschla mŕtvolo. Proč by som si mňa s niekým deliť? Ty si noob. Prázdne, prázdne, prázdne. Kamen duši tu není, tu je. Tu niečo je, zlato 10. Super. Ideme ďalej. Ty si ten, čo si chcel stávať, čo? Nevstávaj. Zabera ma aj starou bebomerskú sekeru. Možno to pomôže. Je už rôzny ingot. Ešte niekto? Kto by chcel vstať? Á! Skoro ma to dostalo. Ospravil som to naschvál, lebo som vám to chcel ukázať. Dobrá je to. Dobrá pasca. No ty čo? Čo čo mieš, ty debil? Ako sa oháňaš, ty debil? Dubová kúže? To sa hodí. Díky. Aha. Ups, mana. Ups, dvaja. Takže. Na toto prichádza čerpanie, áno. Takže fáza, keď sa musím zdať kúziel. A nejde mi to, vôbec mi to nejde. Toto mi už viac ide. Ale no. Nordský luk, to sa môže hodiť. A, no to, no dobre. Takže... Lečenie.
Je, ja som to... dal bez ojmy. Ty kokos. Už sa zlepšujem. Niekto, kto by chcel vstať? Niekto? Iba ty, čo? Ty musíš byť vždy extra. Pekné. Čo teda? Je nová úroveň. Takže zväčšíme si odejít. Manu? Potvrdiť? A... za polovinu many? To je super. A zbraň, toto dáme preč, lebo nechceme. OK. Niečo nie. Uj. Oh. Uj. Daj. Uj, daj. Skoro on ma trafil! Ty pachant. Čo mi nadávaš po? Jak po maďarsky? Dobre. Ne. Áno. Áno. Niečo ideme. Jojojojojo, už sme na konci, myslím. Sa približujeme. Aha. Dobre, moci si myslel. Lektvár, veľké šedy. Ametist, lektvári, zlato, super. Takto sa mi to páči. No dobre, voda ide do kopca. Vediem, že by som mal nejakú optickú poruchu. To zabereme. Určite nejaké pavúky, fuj. Pavúky sú hnosné. Česká! Ohnivé koule. Ohnivé smršte. O zlatú. Čo je tu? Nič moc. Iba Draugr. A čo bolo hentam? Lebo ja som odtiaľ odišiel, tam bola taká sála. Fúha! Jaj, dobre, že tam... bolo len toto. Pozrieme sa dole, čo je. A dole je očividne len... čestka. Ideme ho dokýňať. No, teda, to je skill. To je skill. Nová úroveň. A my keďže sme mágovia, tak mágia, mana. No a pozrite sa. Oooo. Oooo, to je silnejšie. Vraj. Aspoň to tvrdia v letáku. Super. Tak ty si nespočinutý, čo? Tak. Ops.
Ne! Dobre. Za tie dva šperháky to stálo. Fúha, teraz čo budeme u bossa, alebo čo, neviem, neviem vôbec. Úroveň 3. To dobré. OK. Nič. Nič. Ideme ďalej. Poďme, poďme, berme, berme, berme. Nemôžem behať, si robíš srandu. Zoberiem 3 veci a one už nemôžem behať. Toto ne. Spokojný. No. Ja to dám. Hniloba mozku aktivovan, čože? Ešte niekomu? To bolo rýchlo. Tak, Dinok, čo? Ja ti dám Dinka. Ďalší mŕtev korundový, pekné. To sem. Nič. Nič. Tiež nič. LOL, oni sú chudobní. Pekné. Nemôžem to proti niekomu použiť. Uí. Uha. Kde bol ten zlatý spár? Zlatý spár. Už dole je ona. Sova. Presne, o dva. Je to. Lebo on to tam bolo nakreslené. Ďalšia jaskinka už by mohla byť posledná, lebo už ma to moc nebaví takto len takto. Chodiť. To, no, toto je už koniec. To je už koniec. Vidíte toto? Vidíte to? Aj vy to vidíte? Síla, neutuchajúci síla. Čau! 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 Kus roda? Aha, to vieš aj ty. Ja som myslel, že len ja som drako rozený. Možno pôjde. Počkaj, si prehľadám truhu medzi tým. No tak nesiem príliš noho, tak počkaj chvíľku. Stále nesiem? Ne, nesiem, už je to v pohode. Kde je? OK, keď na teba nie je magio, tak drevorúberskou sekerou, ale nie. Jasné, roda. Pekne. Si skončil. Dračí kámen, toto. To sa hodí.
Ne, ježiš, do prdele, to si robíte srandu. Nesem príliš mnoho. Víš, čo môžeš. Jo, Česko. OK, máme čestku a máme teraz ten zlatý spár, zlatú nejakú ruku, odniesť tomu Lukanovi, čo je ten hostinský, lebo jemu to ukrade. A on mi potom asi bude vďačný, asi mi dá aj prachy. Madlo. Poďme, madlo, madlo. To je dobré, Hanto. Sa mi páči. Česka. Ne. Nátepníky, to čo je? Čo je toto? To je na ruky alebo na nohy, ale asi na ruky. Skyrim! Nabité kozlo zruší sklopením rukou. Dobre vedieť. Aj. Takže my sa presunieme do Vodažova. Jasné, že sa chcem rýchlo presunúť. Mhm. Pekné. Ale císarský nemám rád, chceli mi odseknúť hlavu. To o nich nebolo vôbec milé. Vzhľadom k tomu, že oni okupujú našu zem. Ako dobre, ja som síce elf, ale pointa je, že okupujú cudziu zem. Okupujú zem, ktorú nemajú. No, ne, to ne. Vodažovský obchodník. Joj. OK. Ahoj, čau. Áno, mám to. There it is. I'm gonna put this back where it belongs. I'll never forget. Ó, môžem si od teba brať? Môžem, fakt? Tak môžem? Aj toto? Ne, toto by už bolo krást. Môžem zebrať mesec? Á, dobre. Takže, na dneska sa rozlúčime, ja ho ešte okranem, takto. Teda neokranem ho, lebo on mi to dovolil. A ja mu to potom predám. No a uvidíme sa v ďalšom dieli. Ja si ešte poberiem tieto sírečky. A zemiaky. No a čaute!